najväčšou pravdepodobnosťou si úvod tohto zápasu zopakujeme. Tak my musíme udržať nervy na úzde, dávať si na toto pozor, nechať sa vyprovokovať. Tréneri to spomínali. Otvorený priestor pre Kudrnu. Horčuluje s ním Sukel, ale ideme v poučíslení do tejto akcie. A ďalšia šanta, gól! Na to v trošnom šampionáte. Andrej Kudrna to nádherne potiaľ. Zatiaľ puk do pásma našiel. Aj s príspením Teču Seta Jones. Cehlárik, Slavkovský, ale prvá formácia odišla striedať. A toto bola Slavkovského chyba. Prečíslenie 2-1. Matt Boldy a zakončujúceho Johnnyho Gudrova. A teraz naša šanca 2-1. Tatár, Hudáček, Tatár, Hudáček, gól! Genialita Libera Hudáčka, že sledoval tú situáciu. Tomáš Tatár sa už v tejto chvíli rozhodol, že pôjde do zakončenia. Aj keď s príspením šťastný, ktorý stihol naskočiť na ľad. Ale Američania majú púga, ľavá aj kryje, ale už dorážka Boldyho končí v našej bráne. Tomu, aby ten puk dokázal aj spolu so svojimi spoluhráčmi odohrať do bezpečia, ale ostal tam na to úplne sám. Spoluhráča ale pospíšil mu puk, nedokázal vrátiť. Amerika už v plnom počte, nabité. Prejdemca, gól! Myslím, že všetci sme čakali tú prvú šancu, keď Slavkovský a myslím, že Pospíšilom mali šancu. A teraz ideme dopredu my. Kálemen naberá rýchlosť. Tandeme s Pospíšilom a Regendom, ale opäť nemá kto vziať opustený puk. Pospíšil, vytvára si pozíciu. Ale Martin Pospíšil prehazuje si okejku s veľkým stoickým pokojom. To zvládol. Patriko! Pripravený a strší s neho veľké sebavedomie, rovnako ako od našich obráncov. Dohráva našich hráčov jedného po druhom, ako na bežiacom pase si ich striedá. Je to taký ten hráč, ktorý, ako ste vraveli, sa aj s viacermi hráčmi dokáže superom dostať pokus. Sa Patriko hneval stiahnuť k úrovni modrej čiary. A tu potom Mario Grmana chýbal pred Hlavajom. Nepochody môžu medzi touto trojicou pokračovať naďalej. Tam tvrdé pristátie mal Cehlárik, ale arbitri vylučovať nebudú. Kečak. Kirby po jeho ľavici, stále Brady Kečak. Chasi vykúpala, dáva gól. Veľmi nepríjemný moment. Patrik Koch, ako sa povie v tom hokejovom žargóne, sa povozil na kolotoči. Trošku roztiahnutý. Už aj keď sa stane, že obranca prehrá súboj 1-1, myslím, že druhý hráč by mu mohol prísť pomôcť a Kečak to... Leo Gios ide solo. Zakončuje golovo vyrovnané 4-4. Toto sa stať nemuselo. Ak by sme dokázali rozlet Luka Husa zastaviť už dávno. Leo Gios trafil naozaj parádne, podral sa a spoza Martina Ferrario vyletel púk. Slavkovský ešte skúsil, ale minul. A teraz ešte v poslednej chvíli šanca pre Hrivíka, už je tu klaxon. Po tom, čo zvládli hráči... Máme puk. A ideme dopredu, Pospíšil. Vyhrávka na Kalmena nie, ale našim na Nemca. Áno, ten míňa ešte dorážka Pospíšila, ktorá mohla prísť. Šimo Nemec na osi. Teď gól! Gól! Šimo sa, či tam nebol ešte Tež, ale to je nám v tejto chvíli asi jedno. Kelemen s Pospíšilom pripravili Šimonovi Nemcovi situáciu. A možno to bol Miloš Kelemen, ktorý tam puk tečoval. Tento záver to zrejme preukáže. Skvelý Tež Miloša Kelemena. Ten si dnes užil zápas dokonal a my si užijeme našu štátnu hymnu, ktorú v Ostrave budeme počuť po druhý krát. Dnes to u Miloša Kelemena začalo, ale aj skončilo. Výborný zápas, ale výborný zápas aj sama Hlavaja, ktorý nás držal celý zápas. Veľmi dôležitý druhý bod, ktorý sme získali.